Vitajte v Mixupe, pohľade do herného sveta uplynulých dní, ktorý vám prináša Sektor.sk. Moje meno je Lukáš a budem vás nimi sprevádzať. Práve vychádza hororová akcia Resident Evil Village, ktorá nás vtiahne do Rumunska a do sveta upírov. Následne 10. mája príde kooperačná multiplayerovka Hood Outlaws and Legends, umiestnená do časov Robina Hooda. No a 14. mája nás čaká návrat Mass Effectu v Legendary edícii, ktorá zhrnie a vylepší pôvodnú trilógiu Mass Effectu. V rovnaký deň vychádza aj zamrznutá Subnautica Below Zero. Život bezdomovca by ste v realite zrejme nechceli, ale ako námet na hru je to výborná téma, s ktorou si českí vývojári dobre poradili. Hra vám dá od samého začiatku jasne najavo, že život bezdomovca je poriadne ťažký a v meste Praslav nebudete mať na ružia hustlané. Maximálne tak na odpadkoch, ktoré vyberáte z kontajnerov. Musíte dbať o to, aby ste mali kde spať, čo jesť, udržiavať si pozitívneho ducha, zohrievať sa, snažiť sa príliš nezmoknúť, neprekladnúť, nepustiť do nohavíc a nezapáchať. V hre sú pridané aj hlbšie RPG prvky a schopnosti, v ktorých sa budete vylepšovať. Autori sa celkovo snažili o realistické spracovanie všetkých potrieb, aj keď miestami je to trochu prehnané a zbytočne frustrujúce. Hrať za bezdomovca v Hobo Tough Life je ojedinelý zážitok, na ktorý zrejme len tak skoro nezabudnete. Na jednej strane je hra pochmúrna a drsná, no súčasne prináša aj odľahčenie a humor. Zažívať strasti, ale aspoň príležitosne aj slasti bezdomovca budete môcť aj v kooperácii s priateľmi. Od nás dostáva 7,5 z 10. Z veľkých hier nám nedávno vyšiel Returnal, pôsobivý, ale nie dokonalý výlet na neznámu planétu, kde dookola prežívate to isté. Každá smrť znamená, že sa vraciate na úplný začiatok, teraz ale s inak poprehadzovanými časťami sveta. Musíte si opäť hľadať vybavenie, zbierať zbrane, bojovať s monštrami a snažiť sa dostať ďalej, aby ste vyriešili záhadu tohto nebezpečného sveta a zároveň sa pokúsili dostať von. Hra veľmi dobre využíva možnosti nového ovládača DualSense, zaujme špičkovým zvukom, no ani grafika nevyzerá zle. Bohužiaľ, to ostatné v oblasti technickej stránky zaostáva a autori sa po vydaní musia pasovať s bugmi, ktoré hráčom znepríjemňujú život, no najhoršie je to, že hra môže občas aj spadnúť, čím vás pripraví o všetok progres. Returnal nebude hrou pre každého, ponúka poriadnu výzvu, zaujímavú variáciu na roguelike hrateľnosť a skvelé temné sci-fi zasadenie. Ak sú to veci, ktoré vám imponujú a neprekáža vám vysoká cenovka atakujúca 80 eur, tak toto by mohla byť hra, s ktorou radi strávite pokojne aj takých 20-30 hodín, kým sa dopracujete k prekvapivému záveru. Naše hodnotenie je 7 z 10. Kultová hororová séria Resident Evil sa v najnovšom prírastku Village opäť uberá trochu iným smerom a podobne ako v sedmičke, ani tento raz už nie je prioritou Umbrella korporácia. Ústrednou postavou je Ethan, ktorý dostal priestor už v minulej časti a teraz sa nečakane ocitá v strašidelnej osade v Rumunsku, kde je vystavený útoku krvilačných likanov. A to ešte netuší, že bude čeliť ďalším hrozbám na zámku a potom aj na iných miestach, kde stretne ojedinelých preživších, ale hlavne rôzne bizárne postavy a monštrá. Village otvára akčný úvod a aj neskôr dáva hra značný priestor bojom. Tentoraz už nemusíte šetriť každý náboj, lebo si ich môžete dostatok vyrobiť, ale aj kúpiť spolu so zbraňami a vylepšeniami. Hra sa však úplne neodtrhla od svojich koreňov a s určitými úpravami sa zachovali tradičné prvky. Halu policajnej stanice síce nahradila zámocká sieň, ale stále je tu mnoho uzamknutých dverí, ku ktorým treba nájsť kľúč a hlavolamov, cez ktoré musíte prejsť. Nájdete tu aj tradičné liečivé rastliny, písacie stroje na ukladanie progresu a ďalšie charakteristické súčasti série. Príbeh sprevádza veľké množstvo prestrihoviek s kvalitným spracovaním. Spolu s ostatnými súčasťami tvoria konzistentný celok s prímesou hororu a akcie, kde to už síce nie je celkom také ako kedysi, ale má to štýl, správnu atmosféru a po chrbte vám budú behať zimomriavky.
Ak budete akceptovať túto zmes, kde veľký priestor dostávajú prestrelky, váš zážitok bude skvelý. Ortodoxní hráči, ktorí by radšej uvítali poctivý survival založený na skúmaní okolia a interakcii s prostredím v duchu prvých častí, budú však sklamaní a ich subjektívne hodnotenie môže byť nižšie. My to hodnotíme na 9 z 10. Na teraz je to všetko. Majte sa a hrajte sa.